Drsne Olienko a siedmými trpaslíkmi. Si spomínam na jednu príhodu z dávnych čias, keď v Slovenskom národnom divadle bolo pred premiérou baletu, ktorý sa volal Snehulienka a sedem trpaslíkov. A šéf propagačného oddelenia v poslednej chvíli, predtým, než rozvešali plagáty po celom meste, zistil tlačovú chybu na plagátoch. Bolo tam napísané Snehulienka a serem trpaslíkov. To by bola rozprávka.